podľa mňa to nikdy ide až tam hore na cesta. Zapremi no, naraz. Ale vyšlo. Aj s tým no? Zátkom bez problémov. Je to zaujímavá cestička. Možná, že to niekde vedie až k vode, hento. Tá cesta, len to je tu... Nie na jeden deň, to je tu na mesiac. Behne. No, až to. Môžeme.